Dobre, synku, je čas naučiť ťa strieľať. OK, oci. Dobre, ahoj Joe, chod tam a nakresli nám nejaké tie krížiky. Rozumiem, pane. Dobre, synák, teraz sa pokús trafiť tie terče, tie krížiky. Aha. Môžeš ísť. Držím ti palce. Nie je trošku zalepená? Tak. To tak má byť, to je dobré. Jasne, dobre. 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 Ale lepšie strieľať, vieš. Dobre, strieľaj. Čo? Nejde. Prečo? Ja neviem. Odistené nemá, Ja odistené, jasne. Bože. No strieľaj. Dobre. Dobre. Neboj, synu, ani ja som sa netrafil na prvýkrát.